Pani predstavená, pokiaľ viem, Igor mal dať vášmu kláštoru milodár vo výške 5000 eur. To bola jeho slobodná vôľa. Vy viete vôbec o tom, že brat mojej mandantky je zbavený svojej právnosti? Áno. A to znamená, že nesmie nakladať s majetkom a s financiami. No, tak ako vám mohol dať ten finančný dar? Súd na sieň. Dnes o 17.50 na Jojke.